vítam vás pri ďalšom videu, moje meno je Filip Nemček a dnes vám ukážem to, ako si za 2 minúty môžete spraviť plnohodnotné jedlo. Bude sa jednať o domáci gainer, vysokokalorický, pokrýva všetky makroživiny, ktoré potrebujete na budovanie svalovej hmoty. A keď ste napríklad z časovej tiesni, nestíhate si navariť, nestíhate si objednať jedlo, ale potrebujete nejaké plnohodnotné jedlo, tak je toto sa správna voľba. Môžete si zobrať po ceste do práce, vypiť a ste vybavení. Toto jedlo má vysoko sýtiaci efekt, takže po ňom budete najedení možno aj 3-4 hodiny. Myslím si, že to je práve to, čo potrebujete, keď si nestíhate navariť. Takže ideme na to. Tento gainer so surovinami, ktoré ja použijem, bude mať 1177 kalórií, 73,5 g bielkovín, 45 g tuku a 119 g sacharidov. Ako prvé pridáme mlieko 200 ml. Ako druhé dve dávky proteínu, čiže dve veľké odmerky. To bude 60 g proteínu. Ako ďalšie pridáme jemné ovsné vločky 50 g. Ďalšiu ingredienciu použijeme banán. 30 g arašidového masla. A ako posledné dáme 200 ml alebo 200 g zmrzliny. Táto je čokoláda vanilka. Proteín bol čokoládový. Každopádne vy si tam môžete dať akú chcete príchuť, aká vám vyhovuje. Boom. Pokiaľ chcete vedieť, koľko má to jedlo naozaj kalórií, tak si potrebujete odvážiť tieto ingrediencie. A tieto ingrediencie môžete mať trocha iné ako ja. Máte pravdepodobne inú značku proteínu a hlavne tá zmrzlina, od toho závisí dosť, koľko to bude mať kalórií. V konečnom dôsledku môže váš tento gainer mať aj 1500 kalórií, keď tam toho dáte poriadne veľa. Takže preto hovorím, ustriehnite si to vy, odvážte si to podľa toho, čo vy potrebujete, a aby ste vedeli, že to teda nebude úplne rovnaké ako na tomto videu, ktoré vám ukážem ja. Teraz to všetko pomixujeme. A toto je váš domáci gainer. Chutí to vážne dobre, vyskúšajte. Ak vyskúšate, budem rád, tak mi napíšte do komentára, či vám to chutilo alebo nie, ale myslím si, že vám to určite bude chutiť, lebo to chutilo aj môjmu bratovi. A môjmu bratovi len tak hocičo nechutí, takže asi tak. Vidíme sa v ďalšom videu, ak sa vám video páčilo, dajte like a majte sa pekne.